cesnak si totálne užíva tú svoju slavu, že? Ja nebudem v noci robiť Hámak. To je len také na rozdráždenie. To je také starté. To potom Boris príde s tou svojou 12. sa budú fazulovicou. palacinky robiť. No, Ale to medzi tým budú ešte palacinky. Ja si myslím, že už aj bude. Ole! Aj tam. Dobre, Boris. Však tam bol, vieš, aký viazaný, ty kokos, že oné. Pavorská tá klobasa taká. Dobre, perfektne to mal urobené. Dobre, už mi to môže tak. A to pršalo. A to som mal tak, zdvihnutý, že vlastne koniec startu nebol z boku, ale nado mnou. A teraz neviem, som si hovoril, že to rýchne, teraz som musel postaviť a začať to zase robiť, vieš. A som sa prebudila, chvála Bohu.